Má ešte len 9 rokov, bude štvrták, za to do malej bielej loptičky vie udrieť ako chlap. Reč je o Trebišovčanovi Rasťovi Švecovi, ktorý to za zeleným stolom vie. Stolný tenis mu učaroval, trénuje rád a v rebríčku najlepších chce stúpať stále vyššie. Detko ma k tomu priviedol. Ja som pôsobil ako 7 rokov vo funkcii reprezentačného trenera. Posledné 3 roky som pôsobil ako trener v EŠKST Topolčany. Mali tam za mnou chodieval na sústredenia. Tam sa v podstate naučili tie základnú úderovú techniku, tam boli väčšie možnosti. Rasťo je momentálne tretím hráčom na Slovensku v kategórii najmladších žiakov. Skúsenosti zbiera nielen v lige žiakov, ale aj na turnajoch. Bol som na majstrovstvách Slovenska, potom sme boli vo Valalikách, v Humennom a v Bratislave. Ping-pongovú raketu bude striedať s husľami, keďže ho rodičia prihlásili na zúšku. V telocvični však bude častejšie, chce sa neustále zdokonaľovať. Topspin, backhand, forehand, ping a podanie. Keď takto vydrží a bude takto trénovať, ako chce, tak ja si myslím, že z neho môže byť vynikajúci hráč. Michalianskí stolní tenisti sú nováčikom 3. ligy. Poobzerali sa po posilách a nemuseli hľadať ďaleko. Rady OSK od novej sezóny posilní trénerov syn, zároveň Rasťov Ujo, ktorý si už v tomto športe čo to preskákal. Moje začiatky začínali vo Vojčiciach, kde som ako 10-ročný začínal hrať. Otec ma nosil tam každý deň na tréning. Moje kroky viedli ďalej do Rožňavy, kde som hral aj extraligu, prvú ligu, dorasteneckú extraligu. Po Rožňave som sa vrátil naspäť do Vojčic, potom v Vojčiciach som skončil a som dostal ponuku do zahraničia. Bolo to Rakúsko, Viedeň, druhá Bundesliga. Veľmi dobrá súťaž. Po skončení v druhej Bundeslige som hral ešte v Rakúsku, tretiu ligu. A tam som sa zranil, kde došlo k zraneniu. Potom som prišiel, sa vrátil domov, kde som hral ešte za Michalovce. A v Michalovciach som skončil kvôli zraneniu. Potom som bol na operácii, 2 roky som nehral. A teraz som prišiel do OSK Michalian, kde ma otec zavolal do klubu. Stolný tenis v Michalanoch ožil a to som nesmierne rád. Ak to epidemiologická situácia na Slovensku dovolí, tretia stolnotenisová liga by sa mala začať koncom septembra. Z Michalian, Peter Ferko.